Vážení priatelia, dovolte mi také malé osobné zamyslenie. No, osobné napísal to Jakub Nôta, ale keďže ja sa s tým tak trochu osobne stotožňujem, tak je to v poriadku. Viete, v poslednom čase nám mnohí politici, teda hercom a herečkám, odkazujú, že by sa nemali miešať do politiky, keď vystupujú. Ja som sa nad tým tak trochu zamyslel, že čo tým politikom vlastne vadí. Alebo teda, kde je rozdiel. Vystúpi verejne politik, niečo povie. Vystúpi verejne herec, niečo povie. Aký je medzi tým rozdiel? Ten herec sa na to pripravoval. Aká je tá príprava? Ten herec premýšľal, čo hovorí, prečo to hovorí. Aká je príprava politika? Môžeme ísť ďalej. Paradoxné je, že politikom na hercoch vadí, že rozprávajú za seba. Že by mali rozprávať ako postavy z nejakej hry. Ja keď sa ako herec nad tým zamyslím, tak si vlastne uvedomujem, že politici síce hovoria za seba, ale vyzerá to, ako by rozprávali ako nejaké postavy z nejakej hry. Je to tak, že keď herec vystúpi zo svojej postavy, je to stále len človek. A keď vystúpi politik niekde, je to bizarná postava. Politici tvrdia, že herci by nemali hovoriť o politike, ako by to bola nejaká úzka, špecifická disciplína, ako napríklad agrokovo-metalurgia.